vítam vás pri ďalšom tréningovom videu. Dnes vám ukážem najčastejšie tréningové princípy, ktoré sa využívajú pri zlepšovaní sa v zhyboch, a teda pri tom, keď sa niekto zvýšiť počet opakovaní v zhyboch. Tieto tréningové princípy môžu využívať ako začiatočníci, tak aj pokročili, čiže ak teraz nedokáže spraviť ani jeden zhyb, ukážem ti, ako trénovať tak, aby si spravil ten prvý dokonalý zhyb a potom si na to nabalil tie ďalšie. Takisto toto video asi pozerajú aj skúsení cvičenci, ktorí už napríklad vedia spraviť 15-20 zhybov. Ukážeme si techniky aj na to, ako sa zlepšiť a posunúť to zase vyššie. V prvom rade si ukážeme správnu techniku zhybu. Ideálny zhyb sa robí tak, že visím v úplnom vise, napnem lopatky, pritiahnem sa, brada nad tyč a potom sa spustím. Čiže celý sa napnem, musí tam byť úplný vis, čiže plný rozsah pohybu. Najprv zapojím lopatky a až potom sa priťahujem. Ukážeme si. Visím, lopatky hore, spustím. Ešte raz. Úplný vis, spevním sa celý, lopatky hore, dole. Takže pokiaľ sa nedokážeš udržať na hrazde dostatočne dlho na to, aby si spravil zhyb, najprv trénuj iba klasický vis, proste iba vis a drž čo najviac ako môžeš. Keď nevládzeš, oddychni si, keď sa vydýcháš, budeš vládať zase. Zlepšíš si tak úchop aj predlaktia, ktoré potom budeš potrebovať a využívať to ďalej. Dajme tomu, že vieš vysieť, a ideme si povedať, ako začať s tým zhybom, aj keď nevieš spraviť žiadny. Takže prvou vecou zhyb začíname tak, že sa priťahujú lopatky. Väčšina ľudí si myslí, že zhyby vie, alebo že je to to, keď iba ideš a robíš toto, pumpuješ nejaké neúplné opakovania. To nie. To nie je náš prípad. Chceš úplne vysieť, najprv zapojiť lopatky, až potom sa dotiahnu. Čiže najprv si ukážeme to, ako sa zapájajú tie lopatky. Pri tomto pohybe mám ruky stále uzamknuté v jednej pozícii, čiže lakte sú ako keby uzamknuté. A keď sa priťahujem, tak sa priťahujem iba tými lopatky. OK, čiže visím, teraz sa snažím dať lopatky k sebe a idem dole. K sebe a dole. Lakťami vôbec nehybem, nepriťahujem sa rukami, čiže to všetko robím lopatkami. Ak máš problémy spraviť jeden poriadny zhyb, najprv si trénuj iba takéto opakovania, čiže môžeš trénovať kľudne aj 3, 4, 5, 10 takýchto opakovaní, až kým sa ti nebude dať úplne pritiahnuť. Ak máš natrénovaný tento začiatok zhybu, a teda začiatok tej správnej techniky s lopatkami, a už to ovládaš, ale stále sa ti nedá pritiahnuť až bradou hore, môžeš využiť asistenciu. Asistencia gumy mi pomôže v tom, aby ma odľahčila, a teda uľahčí mi to pritiahnuť sa až hore. Tak dáš si sem, dajme tomu koleno. Ideme úplný vis, ako sme si ukazovali doteraz. Najprv lopatky, pritiahnem a idem dole. Lopatky, priťah, dole. Lopatky, priťah, úplne dole. Ukázali sme si správnu techniku, ukázali sme si to, ako si pomôcť sa naučiť prvý zhyb bez dopomoci, a teraz dajme tomu, že vieš spraviť jeden zhyb a potrebuješ sa zlepšiť, aby si ich vedel spraviť ďalej, ale momentálne nie si dosilný na to, aby si mohol pokračovať, a preto pomôžeš si negatívnymi opakovaniami. Toto je najčastejší spôsob, ktorý využívajú aj skúsení cvičenci, keď už vedia spraviť viacej zhybov. Jednoducho, keď spravíš ten jeden, OK, spravíš jeden a už nevládzeš, pomôžeš si, vyskočíš hore a využívaš iba negatívnu časť opakovania, čiže pomaly sa spúšťaš. Je to teraz nič nemám, ale ideálne je, aby si tam mal nejakú stoličku alebo debnu,
na ktorú keď si stúpíš, tak môžeš začínať úplne z tejto pozície, že sa nemusíš vôbec priťahovať a iba využívaš tú negatívnu časť pohybu, OK? Ešte to pre istotu ukážem. Pomôžem si. Keď sa chceš zlepšovať v hýboch a vedieť spraviť, dajme tomu, 30 a viac hýbov, potrebuješ trénovať nielen svalovú silu, ale aj svalovú vytrvalosť. A o tom je ďalší princíp, ktorý si ukážeme, v ktorom budeme využívať super série. Znamená to asi to, že spravíme toľko zhybov, koľko sa nám podarí. Keď dokončím, automaticky idem na ďalší cvik, ktorý zapojí tie isté svalové partie. A potom si dám až prestávku. Ukážeme si. Takže dajme tomu, že idem z hýby. Spravím 5 cca, hej, štvrtý už, dajme tomu, nevládzem poriadne, ešte jeden zvládnem s ťažkosťami a hneď idem na ďalší cvik, pri ktorom zase zapojím chrbát. Dáme si napríklad tento. A ideme až do úplného zlyhania. Stiažiť si to môžeš tak, že vystrieš úplne nohy. A išiel by som až dovtedy, kým úplne nebudem vládať a až potom si dám pauzu. Toto je vlastne na to, aby som trénoval aj tú svalovú vytrvalosť, aby ten sval si zvykol na to, že chcem s ním robiť dlhšie opakovania, teda nie dlhšie, ale viacej opakovaní a stále to pumpovať. K zhybom si ako alternatívu môžete vybrať takéto príťahy, ktoré sme si práve ukázali, alebo hociaký príťah, môže to byť kľudne aj príťah s činkou v predklone, s jednoručkami v predklone, alebo aj s expanderom. Teraz sme si ukázali to, ako budovať to svalovú vytrvalosť, čiže skrz super série. A teraz potrebujeme budovať aj tú silu. A teda keď už budeme spraviť niekoľko opakovaní, dajme tomu 10, 15 a viac, ale aj tak chceme zlepšiť aj tú silu, tak si dáme dropsety, teda zhadzované série. A prvú sériu spravím s nejakou váhou, ja tu akože nemám činky ani nič. Takže naplním vodou, dám do rúbsaku, dám na seba, spravím maximálny počet opakovaní s touto váhou pridanou. Opäť, dajme tomu, že by som zlyhal pri 5. opakovaní. OK, 4. len tak, 5. už. Teraz by som znížil váhu, kebyže tam mám nejakú, a išiel by som ešte s tou váhou, keďže nemám, zhodím to a idem zase až do zlyhania. Idem do zlyhania a až potom si odpočiniem. Tento dropset môže byť dvojitý, trojitý, štvrtý. Čo to teda znamená je to, že keby som mal na opasku, dajme tomu 20 kg, spravím najprv s 20 kg, koľko to dá. Keď sa onavím, zhodím 20 kg, dám 15, idem s 15 kg, koľko to dá a tak ďalej, a tak ďalej. Ja môžem pokračovať niekoľkokrát, až kým nespravím s vlastnou váhou. Keď ste ešte taký, dajme tomu, začiatočník a neviete spraviť zhyby s veľkou pridanou záťažou, najmä tomu, že by ste mali ten rúbsak k dispozícii ako ja a máte tam 5 kg a viacej už nedáte, tak ideme s 5 kg, zhodím 5 kg, idem normálne zhyby bez záťaže a keď sa mi nedá už ani tie zhyby spraviť, tak si dáme s gumou, s asistenciou, ako sme si ukázali, a idem s asistenciou až do zlyhania. Dám prestávku, dajme tomu 2 minúty a zopakujem zase. Teraz si povieme o frekvencii tréningu, o tom, koľkokrát do týždňa by ste zhyby mali trénovať, počty sérií, počty opakovaní. Najdôležitejšie, keď začnete s hociakým tréningovým plánom, je to, aby ste si dali nejakú úroveň, nastavili nejakú laťku a každý ďalší tréning, respektíve každý ďalší týždeň tam niečo troška pridali, aby z dlhodobého hľadiska tam bol progres. Môžeme začať napríklad tak, že začnete trénovať zhyby dvakrát do týždňa alebo trikrát do týždňa, vyberete si ten tréningový princíp, ktorý vám vyhovuje podľa vášho aktuálneho levelu. Pôjdeme 10 sérií. Zase v ďalšom tréningu 10 sérií a tak ďalej. O týždeň pridáme o jednu sériu naviac alebo niekoľko opakovaní naviac každej sérii a takto budeme postupom času sa zlepšovať. Ideálne by bolo trénovať zhyby, dajme tomu, každý druhý deň. Pre zhrnutie zopakujeme si ešte tie najpodstatnejšie veci, ktoré by ste si mohli a mali z dnešného videa zobrať. V prvom rade je to technika, sústreďte sa na ňu, chcete vedieť dokonalý zhyb, pekný,
z úplného visu a brada nad tyč. To je pravý zhyb a nie nejaké štvrtinové alebo trištvrtinové opakovania. Keby som to mal ilustrovať na inom príklade, keď trénujete mŕtvy ťah, tak aj mŕtvy ťah sa snažím spraviť prvé opakovanie alebo hociaké opakovanie dokonalo, lebo keď tam ohnem ten chrbát, môžem sa zraniť. Rovnaké je to s hybmi, tiež sa môžete zraniť. Nie je tak ľahko ako pri mŕtvom ťahu, ale možno to je, preto treba dbať na tú techniku. Ďalšia vec je to, že keď to robíte s dobrou technikou, tak zapájate aj viacej svalov, využívate lepšie ten grip a uchop, a pomôže vám to aj z dlhodobého hľadiska budovovať tú silu, aj vytrvalosť. Preto to netreba flákať, ale treba sa sústrediť na kvalitu. Poslednú vec, ktorú som sa k tomu ešte povedať, je to, že by tam mala byť zachovaná rôznorodosť, a teda trénujte zhyby nad hmatom, pod hmatom, na široko, na úzko, na úzko nad hmatom, na úzko pod hmatom. Má tam byť variácia, čiže v jeden týždeň si môžete dať tak, že pôjdete čisto len nad hmat a ďalší týždeň zase pod hmat, ale ideálne by bolo to striedať. Takže prvá je technika, úplný vis, zapojím lopatky, spevním sa celý, príťah a zase vis. Druhou vecou sú to tréningové princípy, ktoré som vám povedal. Trénovať 2 až 3 krát do týždňa, časom každý druhý deň. A treba to len trénovať, zlepší sa to. Ak vám dnešné video prišlo užitočné, budem rád, ak dáte like alebo ho budete zdieľať. A vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.